to bol iba fór. 6 blond, máš už 6 blond. Prečo tvoje dnešné ústa pachnú cesnakom? 6 blond, máš už 6 blond. Čo bude s ďalším termínom? Baby. No tak prídi zas, na kedy ťa objednám. V ordinácii je pusto, keď som sám. Ja som veľký mág a ty si maličká. Kazí sa ti stolička. Vždy ti rád dám môj amalgám do otvorov, čo vyvrtám. Zas máš kazou 6, nesmieš jesť čokoládu ani sladké hodín 6. 6 blond, máš už 6 blond. Prečo tvoje dnešné ústa pachnú cesnakom? 6 blond, máš už 6 blond. Čo bude s ďalším termínom? 6 blond, máš už 6 blond. Prečo tvoje dnešné ústa pachnú cesnakom? 6 blond, ďalších 6